Ahojte ľudia, moje meno je Kajka 127 a ja vás vítam u môjho prvého videa. Takže dneska to bude Color Switch, ideme si zahrať a ideme, aspoň toto video bude 5 až 6 minútové, takže ideme na to. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. A čo mám k tomu videu dodať ešte? Toto hra je na nervy riadne, jak Agario. Keď som hrala, tak som mala pritom nenormálne nervy. Takže takto. Ja som mala videá, to len nejdu mi. Takto. Aj Color Switch som už mala stiahnutý, ale som ho vymazala kvôli natáčaniu. 1 hviezdička, 2 hviezdička, 3, 4, 2 len, 4. Potom vám ešte niečo ukážem, keď toto dohrám. Akože toto kolo. Takto. Takže Games Mods si kliknite, toto taký modrý rámček dole. A tu máte nejaké také série. A ja si dám Black and White. Ideme na 7. level, lebo už som na 7. leveli. A takto. Takže som zabitá. A reklama nám vyskočila s botaskami. Dúfam, že dám čo dobrý, najlepší level na tomto. Jej, Color Switch 7. Už som na tamtom Color Switch mala 51. Len som ho vymázala, ten Color Switch, čo som už hovorila. A môžete vidieť, že už som zabitá. Takže ideme na ďalšie. A dáme si napríklad line 5. A ideme, to idete po takejto čiare a musíte ísť do tej farby, ktorá je aj loptička. Musíte si veľký pozor dávať, že by ste nenabúrali do inej farby. Takto. Ďalšia reklama botasiek. Toto videjko bude tak 5 minútové. A dúfam, že sa mi podarí čo najskôr dať to na YouTube. Jej. Aha, som nabúrala. Takže ideme na ďalšie. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a stretneme sa pri druhom dieli natáčania, ale neviem akom.
Takže zatiaľ ahojte.